OK, poďme si povedať, čo teda Extreme Boost je. Je to výživový doplnok, ktorý sme vyvíjali roky s lekármi, lekárnikmi, pretože nám na trhu chýbal produkt ako je tento, ktorý by naozaj fungoval. A teda jeho hlavný benefit je odburávanie poopičných, poalkoholových stavov. To znamená, že keď piješ, ale neznášaš opicu, tak toto je vec, ktorá je čisto pre teba. Je zložený tak, aby podporoval regeneráciu pečene, odburával mozgovú hmlu a nakopával imunitu a iné telesné funkcie, ale teda jeho hlavný benefit je ten, že keď si ho dáš, tak na druhý deň ráno ti je fakt o 80% lepšie, ak by ti bolo bez neho. Funguje to tak, že si kúpiš krabičku, v tej krabičke sú 2 sáčky, ten jeden sáčok si dáš predtým, ako začneš piť, minimálne pol hodinu predtým, a ten druhý sáčok si dáš, ak ideš domov spať, tak si to dáš pred spaním a ráno ti je proste oveľa lepšie. Takže tento produkt je hlavne pre ľudí, ktorí sa radi bavia, ale nemajú radi opičné stavy. Pre ľudí, ktorí neužívajú alkohol, ale radi sa starajú o svoje zdravie, tak tento produkt sa dá používať aj ako výživový doplnok na regeneráciu a podporu pečene. Takže skúste, dajte vedieť, jak to šlápalo.